Vítejte, dnes sa pozrieme na jednu dosť aktuálnu tému, digitalizácia účtovných dokladov. Konkrétne podľa toho nového zákona o účtovníctve. Máme tu podklady a vlastne riešime otázku, ktorá trápi asi mnohých. Je to o transformácii dokladov z papiera do elektronickej podoby. Čiže keď zákon povie skenovaním, znamená to hneď ten klasický stolný skener, alebo povedzme na bloček z obeda stačí aj foťák v mobile. Cieľom je teda rozlúsknuť, čo presne hovorí zákon a hlavne, ako sa k tomu stávajú kompetentní finančná správa a ministerstvo financií. Poďme na to. Poďme. No, základom je paragraf 33, odsek 5 toho zákona o účtovníctve. A ten hovorí o transformácii účtovného záznamu skenovaním. Dôležité ale je, čo musí ten výsledný elektronický záznam spĺňať. Sú tam 4 kľúčové veci. 4 podmienky, jasné. A prvé úplnosť, nič nesmie chýbať, potom obsahová a vizuálna zhoda s tým papierovým originálom. Samozrejme musí to byť aj čitateľné, celá plocha. A štvrtá vec, neporušenosť obsahu. Teda, že sa nezmenia žiadne fakty. Rozumiem. A ešte taká technická požiadavka, výstupom musí byť rastrová grafika. Teda povedzme formáty ako JPG, PNG, TIFF alebo aj PDF, ak samozrejme obsahuje ten rastrový obrázok. Dobre, tie 4 body dávajú zmysel. Digitálna kópia má byť jednoducho verná originálu. Ale vrátim sa k tomu slovu skenovaním, lebo zákon ho, ako hovoríte, bližšie nevysvetľuje. Je to teda ten hardwareový skener, alebo aj nejaká apka v mobile, ktorá urobí fotku a možno ju trochu oreže? Presne. A v tom je ten háčik, tá nejednoznačnosť. Preto sa firmy aj pýtali kompetentných, ako to vlastne myslia. Jasné. Tak sa pozrime na tie odpovede. Čo na to finančná správa? Čakala by som, že budú skôr opatrní. Áno, vaša intuícia je správna. Finančná správa, viete, ona zdôraznila hlavne ten cieľ transformácie, teda dosiahnuť maximálnu možnú zhodu s originálom. Aj vizuálnu. Povedali, že výstup má byť sken, teda obrazok, v rastrovom formáte. Pripustili aj nejaké úpravy, napríklad OCR, viete, to rozpoznávanie textu. Aby sa s tým dalo ďalej pracovať? Presne. Ale podmienka je, že tá pôvodná rastrová podoba musí zostať zachovaná, nedotknutá. A ich konečný verdikt? Mobil áno alebo nie? No tu boli zdržanliví. V podstate povedali, že je na každej účtovnej jednotke, aby si sama posúdila, či fotka z mobilu tieto parametre naozaj spĺňa. A ešte zdôraznili, že ich odpoveď je len informatívna. Takže finančná správa tú zodpovednosť v podstate vrátila firme. Trochu alibistické, nie? Neponúkli jasné vodítko. Dá sa to tak povedať. Vytvára to určitú neistotu pre prax. Dobre, a čo ministerstvo financií? Predsa len oni sú tvorcom zákona, boli konkrétnejší? Áno, našťastie ich stanovisko bolo podstatne priamočiarejšie. Argumentovali tým, že ten paragraf 33 explicitne nehovorí, akým zariadením sa má skenovanie vykonať. Čiže neurčuje typ prístroja. Presne tak. A z toho vyvodili vlastne kľúčový záver, že transformácia účtovného záznamu skenovaním sa môže vykonať aj pomocou fotoaparátu v telefóne. Aha, tak predsa len. Ale pozor, je tam jedno veľké ale. Samozrejme, len za podmienky, že výsledok, ten elektronický záznam, spĺňa všetky tie zákonné požiadavky. Tie 4 body, o ktorých sme hovorili. Úplnosť, zhoda, čitateľnosť, neporušenosť. Jasné, tie podmienky platia vždy. Takže ak to zhrniem, finančná správa je opatrná, hovorí posúďte si sami, ale ministerstvo financií vraví áno, aj mobil je v poriadku, pokiaľ ten výsledný digitálny doklad spĺňa všetko, čo zákon káže. Dôraz je na výsledku, nie na nástroji. Presne tak ste to vystihli. To je to najdôležitejšie posolstvo. Zodpovednosť je na účtovnej jednotke. Ona musí vedieť preukázať, že ten jej digitálny záznam, či už vznikol na skeneri alebo mobile, je skrátka verný, úplný a spĺňa zákon. Kvalita a preukázateľnosť, to je kľúčové. No ale aj tak mi napadá jedna vec do budúcna. Máme čoraz lepšie mobily, aplikácie, ktoré tie fotky dokladov rôzne vylepšujú, orezávajú, upravujú kontrast. Ako sa bude prax a možno aj úrady pozerať na toto? Kde bude tá hranica medzi akceptovateľnou úpravou pre čitateľnosť a už nepripustným zásahom do integrity toho záznamu? To je výborná otázka. Myslím, že toto ukáže až čas a prax. Možno budú potrebné nejaké detailnejšie usmernenia, ako sa technológie budú ďalej vyvíjať. Zatiaľ platí to, čo sme si povedali.